Ahojte a vitajte pri Do It Yourself inšpiráciách. V tomto videu by som vám chcela ukázať ďalší origami kvet, a síce tento tulipán. Je veľmi jednoduché ho vyrobiť, potrebujete jeden list papiera, takýto štvorcový, ak nie je štvorcový, jednoducho ho odstrihnite. A mal by byť najradšej takýto tenučký, prípadne môžete použiť aj farebné poznámkové papieriky. A keď chcete, môžete dať ten kvietok aj na paličku, nejakú špajdľu alebo špáradlo a namaľovať ju nejakou zelenou fixkou alebo oblepiť zelenou lepiacou páskou a budete mať kvietočky na paličke. A ako to poskladáme? Tak, list papiera zložíme na polovicu. Potom ho otvoríme, otočíme a zložíme znovu na polovicu. Dostaneme taký stred. Položte si ho tak, aby roštek ukazoval na vás a otočíme, aby bol hrbolček tohto krížika smerom nahor. Teraz to zložíme roh na roh. Znovu otvoríme. A ďalší roh priložíme k ďalšiemu rohu. Znovu otvoríme. A teraz sa tu vytvoril taký vypučil hrbolček preč odo mňa, smerom von. A mám tu takýto trojuholník. Tieto strany stlačím dovnútra a zložím to na trojuholník. Špic je zatvorený a dole smerom ku mne je otvorený trojuholník. Zložím to tu. Tieto roštiky nahor. Vlastne akoby rozpolím tieto trojuholníky znovu. Otočím. A na druhej strane presne takisto zložím každý trojuholník na polovicu. To celé dostáva opäť tvar štvorca. Tu je otvorený a tu je zatvorený. Smeruje ku mne takou maličkou dieročkou. A tam je otvorený. Otočím to celé tak, aby otvorená strana smerovala ku mne. Potom si to pootočím a mám tu takéto hrany a potom takéto zatvorené hrany. Tak toto celé otvorím a stlačím tieto strany k sebe. Tak. Takže teraz sledujem tú zatvorenú stranu. Tu je otvorená a tu je zatvorená. Teraz tento špic vezmem a zložím ho smerom k stredovej línii. To isté s druhou stranou. Obrátim a znovu k stredovej línii otočím tento roštek. A aj tento posledný roštek. Tak teraz to má tvar šarkana. Z obi dvoch strán to vyzerá rovnako. Tu máme takéto otvory. Jednu z nich, z týchto dvoch strán pootvorím. A druhú stranu do nej vložím. Je jedno, ktorú stranu otvorím, ktorú nechám zatvorenú. Len to jednoducho takto do seba zapojím. No, môže to ísť ťažšie. Zasunúť. Dobre, pokiaľ sa dá. Tak.
už to vyzerá trošku trojdimenzionálne. Znova si otvorím na tejto strane jednu časť a tú druhú do nej zasuniem. Takto. Už je to takéto 3D, ako vidíte. A sem do tejto malej dieročky musím trochu fúknuť. Veľmi, naozaj veľmi opatrne, aby sa tieto strany nerozpojili. Tak. Tu máme spodnú stranu. Opatrne. A tu hore, tam je špic. Akoby ten púčik kvietku tam bude. Teraz túto vonkajšiu stranu veľmi opatrne stiahneme. Tak sa nám trošku kvietok začne otvárať, potočíme a ďalšiu stranu, ďalší akoby okvetný lístok opäť chytíme a opatrne stiahneme nadol. A ďalšie dva tiež. Takto. A teraz je náš kvietok hotový. Tak to vyzerá. Má to trošku taký diamantový tvar a hore špíc. A otvorený kvietok. Teraz môžeme zobrať špajdlu a do tej dieročky, kam som fúkala, ju môžeme vložiť. Takto. A máme naozaj sný kvietok aj so stonkou. A môže to byť aj krásna dekorácia do vázy napríklad. A ak sa vám to celé páčilo, ak by ste chceli tento nápad vyskúšať, pridajte mi palček hore, napíšte niečo milé do komentárov, to ma vždy poteší. Ak máte chuť na ďalšie origami alebo do it yourself nápady, prihláste sa na odber. Na našom kanáli nájdete aj ďalšie zaujímavé videá. Ak máte nápady, návrhy, poznámky, nechajte komentár a uvidíme, čo vyskúšame. Zdieľajte video s priateľmi a uvidíme sa na budúce. Ahoj!